No, tento kopec je plný prekvapení. Vyšiel som na ten kúsok, čo som vravel, že ešte vylezem. Za ním bol ešte kúsok, aj na ten som vyliezol. A predo mnou je toto. A už ďalej nejdem, lebo som unavený ako sviňa a nemám žiadnu vodu. Takže bude dobrý nápad asi sa vybrať pomaly dole. A Činica tiež už dyščí z posledného. Takže sa pomaly vyberieme. No, ale ešte jedna panoráma teda, lebo tak skoro sa sem asi zase nevyberiem. No, tak toto sú Andy. Kúsok. And. V živote by som nepovedal, že riedky vzduch vie byť taká sviňa. Normálne má človek pocit, jak keby mal plúca každú chvíľu na roztrhnutie. Úplná tragédia. A celkom som smadný, veru. No, tak toto tu vyzerá. Ja teraz pôjdem tu na tento kopčúrik a z druhej strany jeho by mal byť chodník dole k našej haciende. Tak, majte sa pekne.